Erik, no, takže tu potom tam musíme dať, lebo ženy také nám sa nabehli. Takže muži z Malého Lapaša, chlapci, prebehli ste cez fotobunku, počkajte chvíľku, vynulujeme. Máte vynulované, chlapci, recesisti so starostom, poďme na to. Jak hovorí, že máme na to zlato. Tak povedal náš táto a ideme. Odštartované časomiera beží. Pekne vytiahli Bčka, rozdeľovač je tam. Výsledný čas recesistov z Malého Lapaša so starostom. Takto by chcelo potlesk. Takže poďme chlapci, výborne. Na základni číslo 1 sa nám pripravujú Dudince.